Nech si kokoti starí pozerajú na hodinky, mám piči. Čavo rozťahne žalúzie a proste vonku mesiac, vieš? Idem, ohlasujem prestup. Kamaráde, je to fakt. No Pythagoroveta je C na druhu rovná sa A na druhu plus B na druhu. I love Twitch. I love Twitch. Dátum je, že 3. a ukazujú 12, 1, 2, 3, 4, 5, 5:20 ukazujú. 5:20. Čakaj, 12, 1, 2, 3, 5, 2, 5:21, 5:23, 5:21. Počkaj, to je 12 a potom je 6, nie? No tak to je malá ručička je pri 5. Dobre, potom. Však to je jedno, ty kokot, keď máš na mobile digitálne, na čo by si vedel ručičkové, keď máš digitálne, ty jebnutý. Chytím, pozriem telefón, vidím 17:35, konec. Ja viem ručičkové hodiny, ty kokot. Ale prečo je 16, keď je pri 5? Ale mám piči, a čo? A čo, že neviem ručičkové hodiny, ty kokot, na čo mi to v živote bolo do piči, však sme v dobe telefónu 21. storočie, kokot, hodinky má všade do piči, na čo mi je zastaralé do piči, čo 90 rokov, kokot, neviem koľko hodín, mám piči. Jebem na to. Nech si kokoti starí pozerajú na hodinky, mám piči. Ja hodím hodinky, lebo to je štýl, nie? Že aby som zistil koľko je hodín, nie? Proste predstav si, že staneš o 2 a povieš si, jak fajn, ráno som sa vyspal dobre. Čo kur... Ty si jaký kokot. Asi to tak nemá úplne. Čavo rozťahne žalúzie a proste vonku mesiac, vieš? Že jaké ranečko. A dá kávu cigu. No jasné. Vyjde na balkón, vieš, v trenkách. V Ostrave vonku sa pozrie z balkóna, typci lúťa kufre aut, normálne bedne, vieš. Idem, ohlasujem prestup. Ohlasujem prestup. Visca Barca, Visca Catalunya. Visca Barca, Visca Catalunya. Ohlasujem prestup. Z Barcelony do Realu. Názor? Názor? Ja ťa vidím. Hej! Prečo? Počkaj, keď sú... Kamaráde, je to fakt. To fakt zo všetkých miest na planete a na Daste si vybereš toto? Ešte... Pipeta, ty si fakt jeblý, koko, to je neskutočné. Kamo, strašne malý kortizol mám, kamo. Ty spíš potrebuješ low cholesterol? It's in the France on a broken highway. I sound the phrase on a 60 Jarby. It's my life. Nice, kámo. Never. Ty budeš na refrény a ja budem na zvyšok. Debiliny. By the way, inak tento dres bol z Lave za 50 €, ale vieš prečo? Vieš prečo bol za 50 € tento dres? Aha, lebo... Počkaj. Aha. Lebo to je plakta 3XL, ty kokot. Akurát. Vyzeráš konečne chudý. Fety, koľko peňazí by ti musela niekto, aby si mal verejný sex s mužom na internete? Koľko? 2 milióny eur. Ty pičo, tak to je v pohode, to sa vyskladáme. Počkej, cože bych udělal? Nič, to už bude na internete. Čo?
Koľko je štátov na Zemi? Teraz odpovedaj. 260. Dobrý si kokot. A koľko je kontinentov na Zemi? Takto, keď nevieš, aspoň skús, 3. že vymenovať. Prosím? Kontinenty či svetadiely? Kontinenty. Aj mil. Však Vymenuj mi Amerika, kontinenty. no Európa, No. Ázia, No, 3. Austrália, dobre, Afrika, No. Austrália, Amerika. Amerika je len jeden kontinent. Severná a južná, nie? No. Tak 7. No áno. Debil. Ty, 3. Ale to sa Štátov ja som myslel 195. svetadiely. Ale pozor, lebo to je rozdiel svetadiely. Lebo to je Eurázia. Je jeden svetadiel, Eurázia. A čo som povedal ináč? Čo si povedal? Kontinenty. Kontinent. Debil. A vidíš. Potom ešte také, v čom sa ja orientujem. No. Také, že možno už nebudeš vedieť, lebo viem, to je také zabúda sa. Povedz mi Pythagorovú vetu. A povedz mi, ako vypočítaš gravitáciu. No Pythagorova veta je c na druhu rovná sa a na druhu plus b na druhu. To je Pythagorova veta. To No. je vlastne, že prepona je rovná sa... No, dobre, áno. súčtu- Áno. Dobre. Áno. Áno, no. A ako vypočítaš gravitáciu? No R, gravitačná sila R. Ale jak to vypočítaš to R? Krát 10. No, to neviem ani ja, takže hej. To piči, daj to... Kurva to piči. Nebma. Ďakujem za 10 giftových subov. Joho Luis, ja len hovorím. Dobre, každopádne... Dobrý. Takže chat asi spadnu, jo? Ty pičo, drž to Nepadej, ty sekundu. vole. Ne, Viktore, drž to. piču. Já už jsem chtěl říct, kámo, že už jde do Joj. mě, že doneste mě řáb, víš co? nebude Kámo, ale to Mikel už taky startoval, víš, byl hned za mnou. Ja musím povedať úprimne, že ja som nemal fat joke žiadny na jazyku. Já jsem chtěl říct, jestli nespadl včera. Protože kam jsi ono, že nedával sedí v pozor. Japonsku, Nedával, vole, no, ale- nedával som. Skero cítiš, nenavidím, keď si kurvy, follower mi uverili, ti neverím, len ma varíš a kokotinu me domážiš, pera. Počkaj, volá mi Laco, čo chce? Čo je Laco? Vypni to! Ty kokot hlupý, priebaný. Musím Človek to si chce užiť stream, chce si človek užiť stream a počujem Ty sugar čaja, jebe ti už na hlavu, kamo, prosím, pusti čo normálne, prosím. Musím to vypočuť, kamo, musím to vypočuť. Jak zapnem ten príbeh? Čo je? Počkaj. Ty pičo! Hej, Přestaň. Ešte raz. Ne. Tak kamaráde. Bude Brno tranzit? Čo to je znamená? To čo je, ty to čo je? Kamaráde, mám ísť na ich natáčanie, neviem, či to nezruším kvôli tomuto. Daj mi kropky, idem kropiť každého buzera! Ukážko! Kam ja vybehnem vonku, vykropím niekoho random, dobre? Mám? Ja vyjdem vonku, vykropím hocikoho. Jdem si koupit mám doutníky. rozpět. Ty pičo, počkej, ale. Ja som si to otvoril! Zabudni. Ne. Ja som si to otvoril!
Vypadni do piče. Nebudeš toto robiť. Ani kokot. Nie. Budeme to robiť celý deň, mne to je jedno. Nebudeš využívať moje skratky, ja som si ich otvoril, ti hovorím. Kde je Luka? Čakám na Luku už iba. Čo robíš? Do piče! Klamár, Zdravím. prevez mi to, klamár, prevez mi to. Som mŕtvý klamár. Počúvajte tu Zlatan Petrovič, kapitán MBU, môžete odvolať motor... Kde ideme s tým? Ten vyletel! Ten vyletel! Jaj, bože. Nerob! Nerob! Jo, beru. Nerob! Předběhl jsem ho. Nerob! Už nemá druhý, ty kokot! Jak si máš druhý test, ty... To byl za smích, Píťo. Tady jsi jako gramofon, vole. Co děláš, ty debile, však to teď opravili. To nebo tohle auto není opravdu. Hej, však... No, Ghost Rider! jelikož lítá, tak si myslím, že je tam. No. To jí zašláplo. Otáhni to. Počúvaj, tak týpek, čo dostal ban. Počúvaj. Tak týpek, čo dostal ban. To je mi jasné, aj si ty mŕtko. Ten depan. Čo som urobil, že z neho urobím exemplár. Tak mi napísal e-mail. Napísal mi e-mail. Ale dáš mi unban plsík, hej ženi. Lomenome je na 4. Vuf. Hovorím dobre. Poslal druhý. Nestinko, dáš mi unban. Ja som ťa nechcel uraziť, mňa to nebavilo a už som bol nervózny zo života a zo školy. Aj na streame som mal hlavu mimo z celého dňa. Lomeno du, preplo v hlave. Kam akože napísať e-mail, IC-vec. A Daka, ty nepíš nič, lebo ty si z Nemecka, teba vyfackám, keď ťa stretnem. A Daka, ty nepíš nič, lebo ty si z Nemecka, teba vyfackám, keď ťa... Nesouhlasím, chat. Aha, prepač. Od slova buzerácia. I'm sorry, Twitch. I'm sorry, Twitch. I love Twitch. Spike, very good streamer. I love him, brothers. Give him 100 subs. Right now. Twitch. Aj bože. Myslíš, že vedia o tom, že mám veľký kokot Zlatan? Nevadí, idem vyložiť 18 teraz normálne. Vyložím kokosy na stôl a nikto neuvidí, kámo. Zlatanko, ty si môj. Zlatane. Pozri sa na mňa, Zlatan. Iba ja a ty, Zlatan. Zlatan. Pane Bože, Zlatan. Pane Bože, Zlatan, ty si tak sexy.